Dáme ťa na YouTube. Hej, titi. Pornogeografiu. Koľko máte rokov? Pýtam sa ťa, koľko máš rokov? Nepočuješ? Ja zle počujem, to je pravda, ale vreskať netreba. A čo? Mám dokopy toľko rokov, jak vy všetci štyria. Hej? No ujo, máte pravdu, vidíte, ako je. Ako žijete? Má slovenský, jak my. Čo je neger? Čo je? Čo je neger, ty veľká hlava? Čo je? Pýta sa to, čo je? Nevidím. Vidíš ma? Daj mi blízko. No, Borbo, čo? No? Ja viem, že mi chceš ukradnúť telefon, ty neger. Ja som v živote nekradol.